Družstvo futbalového Tatrana Prešov U16 sa zúčastnilo kvalitného medzinárodného turnaja pod názvom Futbal Cup, ktorý sa konal v holandskom meste Enschede v regióne Twente. Na turnaj dostalo pozvánku len 8 tímov. Mladí Prešovčania reprezentovali nielen svoje mesto, ale aj krajinu. V spoločnosti špičkových európskych tímov boli jediným slovenským zástupcom. V B skupine sa stretli s tímom PSV Eindhoven, belgickým Mechelenom a ďalším holandským tímom Emenom. Medzinárodná konfrontácia bola pre mladých Prešovčanov veľkým prínosom. Chlapci videli nielen tie podmienky v Holandsku na futbal, ale aj tých hráčov a iný herný štýl, ako teda máme doma. A samozrejme, verím tomu, že to sú veci, ktoré ich môžu len posunúť dopredu. Turnaj bol dobre zorganizovaný. Ubytovanie, stravovanie, ale aj hracie plochy boli podľa trénera Stanislava Barana na vysokej úrovni. Prešovskí futbalisti sa celkovo umiestnili na 5. pozícii. Na turnaji zaknihovali dve víťazstva. V skupine zdolali FC Emmen 2-1 a v zápase o 5. miesto porazili domáci klub FC Twente presvedčivo 3-0. Zodpovedá to našej kvalite. Pri trošku šťastia mohli sme uhrať bod s tým Eindhovenom, ale si myslím, že to 5. miesto zodpovedá tej našej kvalite, ktorú sme tam mali a ktorú sme tam prezentovali. V Holandsku vynikli aj prešovskí hráči. Medzi najlepších futbalistov patril Tomáš Suslov. Tréner vyzdvihol aj výkony Stanislava Olejníka, Richarda Piliara a Jakuba Štefančina. Suslov je reprezentant Slovenska do 16 rokov a je v dlhšom takom hľadačiku alebo sledovaní manažerov. Jedným z manažerov je aj holandský a týždeň po navrate z turnaja v Enschede bol pozvaný s otcom na zdravotné testy a kondičné testy. Takže vidíme, že aj v tomto smere ten turnaj splnil svoj účel. Hráčov mrzeli najmä prvé dva zápasy, v ktorých ťahali za kratší koniec. Boli tam kvalitné mužstva. Prvý deň nám celkom nevyšiel. Prehrali obidva zápasy. A druhý deň to bolo už trochu lepšie, sme vyhrali tiež obidva. Herne podľa Prešovčanov na turnaji dominoval PSV Eindhoven. Zápas s týmto súperom bol pre nich najťažší. Podľa mňa boli najlepší na turnaji. Veľmi dobré technické obavenie, škoda sme z nimi neudržali remizu. Hral sa na veľmi dobrej novej trave, celý turnaj sme vlastne na novej trave. Celkovým víťazom futbalcupu v Enschede sa stala Slavia Praha.